Odšľapaných cez 400 km za 2 dní, no stále myslím na to, že je to len zlomok toho, čo ma ešte čaká. Rakúsko bolo nádherné, ale privítajme už spolu Nemecko. Čaute, máme tu ďalšie ránko v poradí tretie nad riekou Inn. Krásny východ slnka v diaľke, 7 stupňov síce, ale trebalo vstať a vyraziť o 6, jak stále. Tak ideme smer Mníchov, na obed by sme mali byť v Mníchove a potom ešte stovečka stamať. Tam žijú nádherné jelene a srnky. Krásne magické ráno. Nádhera. Také počasie nech vydrží ešte 2 týždne a môže pršať. Život pre mňa znamená opustiť komfortnú zónu a dať do toho maximum každý deň. Teraz je ten správny čas vybrať sa na 3000 km cestu do Maroka. Cez celú Európu len ja, bicykel a základné veci na prežitie. Moja životná cesta práve začína. Letný outfit nahodený, čokoládka k tomu a Mníchov pred nami nejaké 20 km. Tak dúfam, že tú mestskú džungľu preletíme rýchlo, aj keď mi to mapy CZ ukazujú krížom cez mesto, ale tak snáď tam je nejaký dobrý cyklochodník. Tak už vchádzam do Mníchova a prechádzal som fakt, že také nekonečné parky s cyklochodníkmi a prelieskami. Nádherný park. Asi najkrajší, čo som zatiaľ videl v Európe. Ale na to, aké to mesto veľké, tak doprava je zvládnutá úplne, že top, hlavne tá cyklo. Už sa tu dá konečne dýchať vonku z Mníchova. Som našiel 2 bike shopy, Katka našla jeden, lebo potrebujem ten nový plášť, už ide vybuchnúť, teda roztrhnúť sa, ale neviem prečo všetky obchody sú tie bike shopy zavreté v pondelok. Tak snáď vydrží plášť. Kokso, potrebujem nejaký obed fajný. Kebab! Tak nakoniec som našiel servis, kde mali presne takú istú pneu, ako potrebujem. Idem to rýchlo vymeniť a utekam, lebo veľa času som už dneska strávil. Schwalbe, the best. Pneumatika úspešne vymenená. Opúšťam také mesiečko, dal som si na obed sushi z Lidlu a práve som pozrel kampaň, že tam skoro 600 € vyzberaných. Za čo ďakujem veľmi krásne, opäť už vlastne 5 toho, čo chcem vyzberať. Som tak nakopnutý tým, že nič ma nezastaví. Nová pneu, 600 € vyzberaných. Ideme bomby. Vážne, tieto cyklochodníky, to je iná liga. Takto už idem asi 30 km pozdĺž diaľnice, pomedzi lesíky. To je nádherné. Myslím, že šla aj 500 v kuse takto kilometrov.
celkom prechádzam takými lesmi, kopčekmi a som vo výške nejakých 660 metrov nad morom, čo by som aj nepovedal. Máme nejakých 165 km, čas na proteínový puding, ovocie, no a pomaly už niečo na večeru a hľadať ubytko. Neviem, či tu žijú aj také medvede, ale minimálne diviaky by som tu očakával. Posledná občerstvovačka. Hlasím 10% baterky na kamere. Dal sa hodinky nabiť, lebo už mi hlasilo 10%. Čiže najvyšší čas ukončiť dnešný deň pomaly. Tak nádherné prostredie tu na lesy všade dookola. A musím ísť ešte trošku ďalej. Verím, že tam ma čaká čosi pekné. 700 eur na zbierke, úplne premýšľam nad tým, ako to je možné. Vy ste takí skvelí. Som na to strašne vďačný. Mám veľkú motiváciu pokračovať v tomto. A neviem už čo. Už mám síce 200, ale chcem prejsť za kopec, aby som ešte chytil trochu tepla zo slnka. Dobre. Na druhej strane je nejaký chodník do lesa, idem tam. Rýchlo, kým nejde auto. A ideme hľadať nocnák. V tomto krásnom prostredí som si našiel ubytko. V tomto poli, pod lesom, pod horou. Akurát je tu cesta, prešli už 2 auta, jeden cyklista, ale a už tam nepôjde nikto, a keď hej, tak snáď ma nebudú riešiť. Ako tak, ešte vidno, idem rýchlo trošku sa umyť a najesť a spať. Taká klasika. Mesiac už je hore. Dúfam, že tu nežijú také medvede. A pozrime si štatistiky, samozrejme. Čus! Ďalší slnečný deň krásnym Nemeckom. Cyklotrasa striedala ďalšiu cyklotrasu a našťastie ma telo stále nebolí. Uvidíme, čo prinesie štvrtý deň a vstup do Švajcu.